Ahoj decká, volám sa Majo a som učiteľom. Učím na gymnáziu programovanie a programujem už 22 rokov. Medzi tým som stihol naprogramovať niekoľko web stránok, hier a iných programov. Na našich stretnutiach budeme spoločne objavovať prostredie Unity. Je to systém na tvorbu 2D a 3D hier, určený pre profesionálov. Spoločne objavíme, že takú hru v ňom urobiť nie je vôbec ťažké. Čo sa spolu naučíme? Vytvoríme si jednoduchú hru na spôsob Flappy Bird. Naučíte sa vytvoriť scénu, rozmiestniť postavy, oživiť ich, vyrobiť zvuk, kolízie, skóre a všetky veci, ktoré s hrou súvisia. Z tábora si odnesiete vašu vlastnú hru, ktorú budú môcť na počítači, tablete alebo mobilnom telefóne hrať aj vaši kamaráti doma.